Dobrý deň, vážené študentky a študenti. Vítam vás na dnešnej prednáške. Na začiatok samozrejme je potrebné vysvetliť, o čom budeme hovoriť, aj keď iste tušíte, čo tá neživá príroda je, ale konkrétne sa nám jedná to, čo ľudovo nazývame hlina, piesok, štrk, kamene a z nich postavené hory, púšte, rôzne údolia, kopce, čiže ten povrch terénu rôzne formovaný. V odbornej terminológii potom hovoríme o horninách, ktoré nám budujú horninové masívy a horninové masívy spolu s vodou vytvárajú geologické masívy. No a spôsobením rôznych faktorov, ktoré formujú potom tento geologický masív, nám vzniká ten reliéf, ktorý vidíme okolo nás. Napríklad taký horský reliéf, aký máme na pozadí tejto prezentácie, ktorú bohužiaľ veľmi dobre nevidíte, ale poprosila som kolegu, aby vám rozdal niekoľko vytlačených prezentácií, aby ste si potom tie obrázky mohli aj trošku lepšie pozrieť. Takže, čo sa stane, keď tá neživá príroda ožije? Nuž, začnú sa diať rôzne veci, ktoré si naši predkovia nevedeli vysvetliť, alebo ktoré im pripadali veľakrát až absurdné, nereálne, fantastické. A sa to potom prenieslo aj do rôznych porekadiel, do rozprávok. A keď viem, že vy ste už z rozprávok trošku vyrastli, dcéra ma varovala, mami, daj pozor, to nie sú škôlkári, oni radšej budú počúvať o Pánovi prstenovi ako o rozprávkach, len to by sme veľmi rýchlo skončili z mojej strany. Takže určite poznáte porekadlo, keď nepríde hora k Mohamedovi, musí ísť Mohamed k hore. Lebo ako je nereálne, aby tá hora prišla. Lenže ono sa to naozaj deje. A deje sa to pomerne často. A taký príklad je zosu, ktorý sa udial v 2018 v Peru, neďaleko mesta Cusco. Keby ste videli, tak by ste videli, že sa zosunula veľká časť svahu priamo k tomu v úvodzovkách Mohamedovi, k tomu obyvateľstvu. Pochovalo to nejaké domy, nejaké komunikácie. Ďalší obrázok ukazuje, že ani nemusíme chodiť do Peru, aby sme to niečo také videli. Stačí zájsť trebárs do Nitry alebo na x iných lokalít na Slovensku. Na obrázku je zosuv v Nitre pod teda Kalváriou, kde vlastne tento zosuv roztrhol dvojdom a polovica domu putovala dolu svahom. Samozrejme, ostala neobyvateľná. Najväčšia katastrofa tohoto druhu na Slovensku sa odohrala v roku 1960 v Handlovej. A bolo to niečo enormné, čo sme tu aspoň my si nepamätali. A pri tejto katastrofe bolo zničených 150 domov, 2 km ciest, vodovod, elektrické vedenia a bolo to tak náročné túto oblasť sanovať, že vlastne to spustilo veľkú akciu registrácie zosuvov na Slovensku. Čím sme sa dostali vlastne na svetovú špičku v oblasti sledovania zosuvov a zostrojovania špeciálnych map ohrozenosti území zosuvmi. V rozprávke ich často začínajú, keď sa voda sypala a piesok sa lial. Zase akože niečo absurdné. Ale tá voda sa môže sypať barzne na svete vo forme lavín, či na Slovensku v horách, či vo Švajčiarskych Alpách, takže úplne jedno, odkiaľ tento obrázok je, proste lavíny sú pohyb tej vody v pevnej fáze dolu tým svahom, podobne tak, ako sa nám hýbali tie zosuvy. Ťažšie je pochopiť, že piesok sa lial, ale on sa naozaj môže liať. Za istých podmienok, keď je v piesku dostatočne veľa vody a dostane určitý impuls vo forme vibrácií
môže sa zmeniť jeho stav z tej pevnej formy na tekutú formu. Toto sa deje veľmi často pri zemetraseniach. A tie obrázky dole ukazujú práve z mesta Christchurch na Novom Zélande, kde pôvodne normálne na povrchu zaparkované autá zrazu sú do polovice prepadnuté do piesku a vyhrabávajú ich odtiaľ lopatami, pretože pri tom zemetrasení sa to zmenilo na kvázi tekutinu a zaborili sa. Ustalo zemetrasenie, piesok sa stabilizoval, no ale autá už sú pochované. To isté sa stalo pri zemetrasení v Niigate v 64. roku, kde ľahli celé obytné bloky domov. Keďže Japonsko je známe množstvom zemetrasení, tak aj tie stavby sú veľmi kvalitné. Tie domy ostali v kuse, nepolámali sa, nerozbili sa, proste si ľahli, lebo ten piesok pod nimi stekutel. Zem môže si sadnúť a môže si presadnúť, keď sa aj zmyslí. Sadne si pod každou stavbou, ktorú postavíme, v dôsledku jej hmotnosti. Čiže dôjde k redukcii porových priestorov v tej základovej pôde a stavba viac alebo menej sadne. Dôležité je, keď sadne, aby sa dala rovnomerne, nie nerovnomerne, aby tam nevznikali nejaké ťahové napätia, aby ju neroztrhalo. Máme však špeciálnu skupinu zemín, hovoríme im spraše, a sú to vlastne častice, ktoré sme nedávno tuto zametali, lebo nám prileteli zo Sahary. Čiže to je ten jemný prach, púštny, vyvievaný vetrom a sedimentovaný prakticky po celom svete. A tieto spraše môžu dosahovať veľmi veľké hrúbky. U nás máme sprašové tabule Trnavskú, Pohronskú, Ipelskú, kde sú tieto hrúbky okolo Trnavy sú aj vyše 30 metrov miestami. A táto zemina má tú vlastnosť, že má veľmi veľké pory vďaka tzv. Karbonátovým mostikom, ktoré ich podopierajú. Tie sú ale rozpustné vo vode, pokiaľ je len trošku kyslá, a je to vlastne slabá kyselina, a to sú de facto všetky dnešné zrážky. Tieto karbonátové mostiky sa môžu pri náhlom prevlhčení tej zeminy rozpustiť, štruktúra sa zrúti, a okrem toho sadnutia, ktoré sme tam mali, nastane dodatočné presadnutie. Čiže hovoríme o presadavých sprášiach. A pri týchto sprášiach, ktoré môžeme nájsť treba aj na tej veľkej tabule sprášovej v Japonsku, teraz som preskočila niekoľko stránok, ale vrátim sa, tak sa môže stať aj to, že hoci tá základová pôda nie je priamo zaťažená tou stavbou, ale naopak odľahčená, pretože tam vo veľkom budujú jaskinné obydlia, tzv. Jaodongy, ktoré sú aj v súčasnosti veľmi obľúbené, takže miesto paneláku, tam máte vlastne niekoľko poschodí moderných jaodongov, takýchto jaskinných bývaní. A tu tiež došlo k tomu, že týmto premočením v dôsledku veľmi intenzívnych dlhodobých zrážok zrazu sa celý takýto ešte len budovaný jaodong zrútil. Nájdeme u nás na Slovensku dôkazy o tomto procese, keď pobeháte okolo Trnavy, vidíte tam potrhané múry na domoch, prípadne prejavilo sa to rôznymi kvázi závrtmi, čiže dierami, prepadlinami v poliach, ako pri Mária Čalade alebo pri Piešťanoch. Vrátim sa ešte k tomu zemetraseniu, ktoré teda je samostatný fenomén z toho pohľadu života Zeme. U nás najväčšie zemetrasenie bolo v 1763. v Komárne, kedy padlo 7 kostolov, 279 domov a bolo tam do 200 obetí na životoch. A spätne, podľa aj takejto malby dobovej, kde boli znázornené tie poškodené budovy, tak vedci vyrátali, že to bolo asi 6,5 stupeň Richterovej stupnice zemetrasnej. Zem sa môže tiež otvoriť a
ukáže nám peklo, čo je de facto vulkanizmus. Všetci s napätím očakávali erupciu sopky pri Reykjaviku na Islande, kde vlastne nenarobila žiadne škody, bola to len viac menej turistická atrakcia. Oveľa horšie dopadol minulý rok ostrov La Palma, kde vybuchol vulkán. Cumbre Vieja a spôsobil neskutočné škody jednak tou horúcou žeravou lávou, ktorá sa valila na tie obydlia, spôsobila požiare domov, pochovala táto horúca láva domy, alebo tam, kde nedošla láva, tak tam vlastne vznikli obrovské nánosy sopečného popola, takže tá oblasť sa stala neobyvateľnou. No a z toho vidíme, že teda keď tá neživá príroda ožije, tak si robí, čo chce ona a nám sa to spravidla veľmi nepáči. A tých procesov je podstatne viac, ako sa to zmestí do takejto prednášky. V každom prípade sú to pre ľudstvo veľmi nebezpečné procesy, ohrozujú životy, zdravie a majetky. A preto ich voláme geologické hazardy, alebo skrátke geohazardy. Tieto geohazardy sú poháňané alebo spúšťané rôznymi formami energie. Pokiaľ tá energia pochádza zvnútra Zeme, hovoríme o endogénnych geohazardoch. Pokiaľ pochádza z vonkajších zdrojov, z povrchu, z atmosféry, z kozmu, hovoríme o exogénnych geohazardoch. Veľakrát si ľudia sami za to môžu, že takýto geohazard vznikne a vtedy vravíme o antropogénnych geohazardoch. Ostatné sú prírodné geohazardy. Keďže nie všetko vieme ovládať, niekedy vieme urobiť nejaké opatrenia, vieme to skrotiť, usmerniť, ale inokedy môžeme naozaj len pozorovať a monitorovať. To znamená v pravidelných úsekoch sledovať, aby sme zistili nejakú tendenciu vývoja toho procesu, aby sme mohli prognozovať a urobiť tzv. Systémy včasného varovania obyvateľstva pred takýmito udalosťami. Veľmi dôležité sú napríklad v prípade tsunami po zemetraseniach. No a keď sa teda tá neživá príroda takto prejaví, tak slovu sa dostáva geológia a hlavne jej odbor inžinierská geológia, o ktorom ste možno počuli, možno nie. Má viacero úloh, ale v súvislosti s geohazardmi sa dajú zosumarizovať jej úlohy asi tak, že musí identifikovať, o aký druh geohazardu sa jedná, preskúmať ho, určiť podmienky a faktory, ktoré viedli ku vzniku tohoto geohazardu, posúdiť možnosti jeho sanácie a geotechnikom poskytnúť na základe výskumu terénneho a laboratórneho kvantitatívne parametre na to, aby mohli navrhnúť tie sanačné opatrenia. No a potom, keď sa vykoná sanácia, monitorovať prejavy tohoto geohazardu a účinnosť týchto opatrení. Pokiaľ teda tá príroda neživa ožije, tak sme možno zanedbali prevenciu. A treba si pamätať, že prevencia je vždy lacnejšia ako napravanie škôd, ktoré už vznikli. A úplne najľahšia vec je vyhnúť sa lokalitám, kde by hrozili takéto geohazardy. Pokiaľ sa jedná o najčastejší, najvážnejší geohazard na Slovensku, to sú zosuvy, tak sa dá im vyhnúť už tým, že navštívite tzv. Mapový server štátneho geologického ústavu Dioniza Štúra. Tam po rozkliknutí dostanete sa na mapu Slovenska, ktorá vám ukáže napríklad túto v tej najmenšej mierke 1:1,000,000. Všetky fialové miesta sú lokality náchylné na zosúvanie a červené body sú už zaregistrované zosuvy. A môžete sa cez tie mapy preklikať stále do väčších mierok, takže tá posledná je 25 000, kde už vidíte topografiu tej ktorej obce alebo mesta a vidíte konkrétne lokality, kde si nekupovať pozemky a kde nestávať domy.
Čiže to je taká prvá vec, ktorú môžete a odporúčam naozaj každému urobiť. Je to verejne prístupné. Celkovo je na Slovensku vyše 23 tisíc lokalít, ktoré sú zaregistrované ako zosuvy. Táto mapka ukazuje len také, ktoré boli najkritickejšie v roku 2017, čiže pred 5 rokmi. Tam to bol hlavne veľký zosuv, ktorý hrozí v kamenolome v Šutove a potom Nižná Hutka, Nižná Myšľa, čiže východné Slovensko. Pokiaľ sa takýmto nebezpečným lokalitám, ale z nejakého dôvodu nemôžeme vyhnúť, proste potrebujeme tam stavať, tak musíme urobiť určité geotechnické preventívne opatrenia. Stačí vybehnúť túto kúsok popri Dunaji, vidíte tam teraz to veľké stavenisko Vidrica, ktorá sa buduje v niekoľko úrovní ulic do svahu. Každý takýto obrovský zárez by spôsobil destabilizáciu toho svahu a mohlo by sa stať, že parlament aj s hradom nám poputujú do Dunaja. Prehnané, ale OK. Čiže kvôli tomu, aby sa to nestalo, vidíte tam teraz tie rady takých tých obrovských betónových blokov s tými tyčami, čo tam trčia. To sú kotvy, ktoré sú jedným z tých geotechnických riešení na stabilizáciu svahu, aby sa nepohol. Tých možností je oveľa viacej, nedá sa to všetko, ani len som nestihla vymenovať všetky geohazardy, ktoré teda rozlišujeme. Ak to ovšem niekoho z vás zaujalo, tak veľmi radi vás privítame v radoch našich študentov geológie a tam potom dostanete tých informácií podstatne viacej. Ďakujem za pozornosť.